Ahojte, dnes vám poviem o mojej novej ponuke, ale ešte predtým vám ukážem vám moje nové mango. Mango. Tintiririri. Toto je moje nové mango. Toto je moje niekoľkomesačné mango. Toto. A toto je moje malé baby. Baby mango. Je vysoká asi takých 10-12 cm možno oproti ruke. To je moje malé mango. No, mám aj hore malé avokádo. Prvé avokádo. Mám... A idem vám ho ukázať. Behnem hore. Mám hore prvé avokádo. Skúšam ananás, skúšam banán. A ešte mám nasadených veľa datlových paliem. No toto, prosím pekne. Ježiš, že si to aspoň otvorím. Toto je moje prvé avokádo. Mám ich 3 zasadené v tom pokoji. Aha. Moje prvé avokádo. Mám ich 3. Toto prvé som sadila teda oveľa skôr, takže to už mi vyšlo. A mám tu v spálni mojej na zemi, tu mám cukety a tu mám úhorky šalatové. A hen tam mám tie palmy posadené. Tu mám krásny výhľad. Jupiter, počkaj. Vypnem svetlo. Tu mám krásny výhľad z balkóna. Nádherný výhľad. Môj balkónik. Tu mám juku, lampičkami, tu mám kvetinky, ktoré idú kvitnúť. Tu som ešte dneska niečo dosadzala. Tu mám takéto zo starých sedákov, čo sme vyhodili kresla. Som si spravila také akoby kreslo so stolikom. Že tu budem potom v noci sedávať, keď bude tak teplejšie. Tu mám stoliček a tu budem pozerať hviezdy. Pred chvíľou zapadlo slniečko, hen tam je Jupiter. Krásny výhľad na Karpaty. Na záhradke lampičky svietia. Takže toto je moja spálnička. A ja tu mám, tu celé po obede svieti slnko. A ja tu mám na tom slnku tieto zasadené. Moja krásna ružička. No, robím také pokusy. Strašne ma to baví sadiť takéto všelijaké, takže skvostky a potom čakám a potom som šťastná, že mi niečo vyrastie a som úplne happy. Strašne ma to baví úplne moc. No a to vám chcem povedať, ešte vám ukážem nový tento môj rozmalovaný. Toto pôvodne mala byť tá postava ženská pred slnkom, hej, že vychádza zo slnka. Ale 2 týždne som nemalovala, lebo som mala nejakú prácu. Robila som jednu záhradu. No a tak sa moja idea zmenila. Za 2 týždne už tam žiadna postava nebude. Je to urobené také s tou štruktúrovacou pastou. Taká 3D štruktúra. A dneska som mala úplne happy zelený deň, takže som mala zelený obed a potom som aj dala taký do zelená obraz. A to je vlastne len taký spodok a na to ešte teda budem malovať, ale proste je to zelené. Ja by som... Toto videjko bude krátke, teda vždy poviem, že je krátke a potom sa hamujem, že koľko mám minút. Nie, ešte ukážem rybičky moje, už mám plné akvárko. Čakám, kým troška vyrastú, potom ich darujem z tých rybiek. Toto je moje piti akvárko. Malinké hen, plné rybičiek, koľko rybičiek tam je. Rybičky a krevetky sú tam. Bože, zasa mi zdá, že sú tam nejaké nové mladé. Jaké moc mini tutok. Hen. No už je tam fakt dosť. Mala som ich 8 a teraz vôbec netuším, koľko ich tam môže byť. Ale už je tam fakt veľa.
To som si taký obraz malovala ako pozadie, hen. Takéto pozadie, taká skala. Ale není to moc vidieť, lebo mám tam dosť rastlín. Ale nevadí, aspoň není vidieť tá biela stena. Takže tie moje rybičky sú tutok. No, ja robím také, že nechcem to nazvať kurz malovania, ale je to, nazvem to tak, jak som to nazvala, že malovanie srdcom. Ja bývam v Slovenskom Grobe, takže môžete prísť ku mne domov od jedného človeka po neviem koľko, takých 5-6 ľudí max. U mňa doma stojí to 30 €, je tam nejaké menšie plátno a farby k dispozícii a to plátno si zoberieš aj so sebou domov. To, čo si vlastne namaluješ, sú to 3 hodiny, stojí to 30 €. Ak príde iba jeden človek, tak je plus 10 € príplatok. A to isté platí aj keď ja viem k niekomu prísť. Mám auto, mám vodičák, takže není problém k niekomu prísť zase domov alebo na nejaké miesto proste iné, kde sa dohodne jeden človek, dvaja, traja, a tam môže byť aj teda viac ľudí, kebyže je to nejaký väčší priestor. A tiež je to 30 € na osobu, ale keď je to len jeden človek, tak na tie do 3 hodín to je, tak tam by to bolo teda plus 10 € tiež ešte teda, kebyže to je len jeden človek. A teda na benzín nejaké eurá, ale to takto záleží, že aká to je vzdialenosť, hej. Lebo rozdiel ísť niekde 5 km a ísť niekde možno 50 km. Takže to už je potom na dohode. Takže robím takúto vlastne mám možnosť, takúto ponuku s tým, že vlastne ide o malovanie v takej ako príjemnej atmosfére. Ja nejdem nikoho učiť malovať. Ja som nie ako učiteľ, ale ja tiež nikto neučil malovať, preto ja nechcem nikoho učiť malovať. Ale ide o to, že človek má počúvať svoje srdce, keď chce niečo vyjadriť ako malbou. A nikdy není dobré, že chcem sa naučiť malovať, ako maluje ten alebo tá. To je blbosť. Lebo každý má svoj štýl, má osobitý štýl. Niekoho to ťahá viac k mandalám, niekoho k liatému akrylu, niekoho k abstraktu, niekoho mix abstrakt, realizmus, niekto realizmus, proste niekto rád maluje hory a maluje 20 rokov len hory, niekto maluje zvieratka, maluje 30 rokov zvieratka, niekto je portretista a kreslí ceruzkou portrety dlhé roky. Ja som vlastne kreslila aj ceruzkami, aj portrét, aj akrylom malujem. Ja všetko, čo poznám, všetky štýly, ako keby maliarské som malovala. Ja som robila mandaly, ja som robila abstrakty, ja som robila liaty akryl, ja som malovala aj portréty, malovala som portréty aj ceruzkami, aj akrylom, malovala som zvieratá aj ceruzkami obyčajnými, aj akrylovými farbami, teda obrazy moje, tieto normálne veľké malujem všetko akrylom. Plus teda občas nejaký malý, alebo teda na papier som kreslievala ceruzkami. Takže malovala som zvieratá, malovala som ako portréty zvierat, lebo napríklad hlavu papagája, akože také, aké sa maluje portrét človeka, tak zvieracie takéto portréty. Potom proste všeličo, prírodu, vodopády, proste lesy, lúky, asi všetko. Všetko, asi fakt. Nenapadá ma nič, čo by som akože nemalovala ešte. Asi všetko. Ale zase je to také, že mám obdobie také, že malujem také. A ja napríklad aj v tom abstrakte, aj v tom realizme, ja mám strašne rada, keď môžem do toho obrazu dať nejaký môj nápad, proste moju ideu, moju myšlienku.
milujem, keď urobím niekedy aj omylom v abstrakte nejakú novú štruktúru, že dajme tomu, dám tam vodu, ešte to tam prejdem niečím, valcami, alebo to niečím poprskam, alebo proste milujem tú kreativitu a tú možnosť v tom abstrakte, v tom abstrakte tú nekonečnú slobodu, keď môžem dať farby, aké chcem, kde chcem, skombinovať ich barziak. Proste to je abstrakt, to milujem na abstrakte. Lebo to je, neviem, jak by som to nazvala, že či tam je môj najväčší rukopis v tom abstrakte, ale sú to čisto moje nápady, malovala som aj abstrakt, není abstrakt, ja som malovala strašne veľa štýlov, aj čo sa týka abstraktu. Také úplné, potom také, kde som malovala nejaké, že malo to nejaké vzory, nejaké tvary, nejaké kvetinky, kombinácie rôznych, ako naozaj, ja som malovala také štýly, že to ani není na to názov, hej, že nejaký maliarský štýl, ale proste tak na čo som, ja keď varím niečo, idem si niečo urobiť jesť, teraz tu mám krupicu s vanilkovým cukrom, mi chladne, tak zatiaľ spravím videoko. Mám rozkúkaných vagabundov na cestách, milujem ich pozerať. A teraz ma napadlo, že robím takéto krátke videjko. Takže, no, tu mám kaderníka môjho, tu mám gumičku, no, daj dole gumičku, daj mi gumičku dole. Tu je Láky, hore, tu je gumička. No daj ju dole. Daj. Nechce sa mu asi. No, takže toto chcem povedať v tomto videu, to najdôležitejšie, že neviem, jak to mám nazvať, ale nechcem to nazvať, že kurzy malovania, lebo ja chcem podporiť druhých ľudí v tom, aby oni sami vlastne, akoby, ne že našli ten svoj štýl, ale ten svoj spôsob, ako sa chcú vyjadriť prostredníctvom toho obrazu, že nech sa tí druhí ľudia nedajú ovplyvniť niekoho štýlom, lebo napríklad to je potom tak, že keď ja idem k niekomu, kto ma bude učiť malovať, tak ja budem vlastne robiť akoby kopie jeho obrazov, lebo on ma bude učiť ten jeho štýl. A toto ja robiť nechcem, toto nechcem. Minule som tu mala akože jednu Evku som tu mala. A ona napríklad mala rozmalované svoje a bol to realistický obraz, boli to také vázy, kvetinky a len potrebovala niečo s tými tieňmi, že kde ho má dať, tak som jej tu vysvetľovala vlastne, jak sa malujú tie tiene, hej. Ale bol to jej nápad, nebolo to také, že teraz ideme malovať kvetinky a ty budeš malovať kvetinky. Toto ne, proste ja keď mám niekoho akoby, bože, ja ani nepoznám iné slovo, ako použiť, ne, že učiť malovať, ale keď mám proste niekoho takto akože podporiť v tom jeho malovaní, tak jeho vlastne podporujem v tom, aby on našiel sám seba a tú svoju cestu, ako sa vyjadriť. A keď mi povie, že chce skúsiť abstrakt a chce skúsiť nejaké štruktúry, alebo chce skúsiť štruktúrovaciu pastu, takú, alebo chce také farby, alebo chce ceruskami. Mám aj papier, aj cerusky, proste plátna, akrylové farby, akože mám tých viac možností. Mám strašne veľa pomôcok už aj na malovanie, mám všelijaké štetce, mám všelijaké valčeky, húbky, proste všelijaké takéto veci, čo som aj ja používala a dodnes používam v tých obrazoch. Takže proste, aby to nebolo také, že malujem lesíky a teraz dojde ku mne niekto, alebo ja prídem k nejakým ľuďom a budem ich učiť malovať lesíky. Nie proste. Tam ten človek, nejde o to, aby ten človek našiel v tom vnútri to, čo on chce vyjadriť a ako to chce vyjadriť. A keď si vybere formu, ako to chce vyjadriť, že chcem toto, dajme tomu, chcem mandalu a potom by chcel niečo v tej mandale, že by náhodou chcel niečo poradiť, tak to poradím. Ale akože skôr ide o tú energiu, proste, že
ako príjemné prostredie, viem niekomu poradiť a mám vlastne na to ako ten materiál, mám akože rôzne, aj tie akrylové farby, mám aj ceruzky, mám papier, kúpim plátno a že ten človek si vie to tak ošahať, dajme tomu viacej štýlov, alebo na tom plátne si vie ošahať, že jak sa mu to najlepšie, s čím robí a vlastne vie vymysleť svoju nejakú novú štruktúru alebo kombináciu farie. Proste aj to je krásne, že tie farby niekedy, keď sa dve a zlejú sa, proste vznikajú také nové odtiene a proste ja mám rada tú kreativitu, je to vidieť na mojich obrázov, ja som namalovala nejak do 600 obrázov, možno 550, možno 580, neviem, ja už to nepočítam. A proste keď som vhúpla akoby do nejakého štýlu, tak som v ňom aj tak dlho neostala. Išla som von a zase niečo iné, zase niečo iné, zase. Občas som sa k nejakému akoby vrátila, ale vždy som v tom starom štýle, ani ja sama svoj starý štýl som nekopírovala, ale vždy som tam našla a vždy som do toho vniesla nejaké nové prvky, novú štruktúru alebo nové nápady. A to som najviac milovala na tom malovaní, že proste som ja mala nejaký môj nápad, nebol to nápad z Pinterestu, nebol to nápad od niekoho niekde z nejakých sociálnych sietí, ale proste niekedy tie nápady a vlastne chodili aj počas toho malovania a toto tu teraz tak a toto teraz tak a proste a zase to vyzeralo ináč a toto milujem, keď to nové môžem dovoliť vlastne ja sama sebe môžem dovoliť, aby som sa ja prejavila. Ale som to akože ja, ten prejav je akože môj. Takže ide mi o tú autentickosť tak, aby proste keď s niekým budem malovať, aby ten človek dosiahol tú autentickosť. Proste, aby som to z neho vytiahla, že budem malovať to, čo vlastne chce. Hej, príde si na to s nejakým skľudnením tej mysle, alebo proste takým nacítením sa na seba, na to svoje vnútro, čo chcem vyjadriť, čo mi tá duša hovorí, čo mi to srdce hovorí a to, čo mi to hovorí, vlastne ja to poviem cez to plátno. Dobre, chcela som 5-minútové video, super, už má skoro 18 minút, ale nevadí, povedala som to, čo som chcela. Povedala som to, čo som chcela a keby teda niekto mal záujem, tak mi kľudne píšte. Ja mám aj Instagram, aj Facebook mám Zuzana Solem, aj akože YouTube kanál Zuzana Solem, takže môžete mi kdekoľvek na týchto sociálnych sieťach napísať. Vieme sa dohodnúť, takže alebo u mňa, alebo viem aj prísť k vám domov. Môžete byť iba jeden sám, môžete byť 2, 3, 5, 10, to už mi je tam potom jedno, hej. Tam dajme tomu, keby bolo fakt, že nejak veľa ľudí, tak sa môže napríklad natiahnuť čas, že nebudú to 2-3 hodiny, ale bude to 5-6 hodín, hej, že sa to urobí akože časovo dlhšie, aby som vlastne mala možnosť sa každému viac tak osobnejšie venovať, ale ide skôr o to príjemné prostredie, ktoré vlastne podporí v tom človeku, aby vlastne vyjadril tú svoju autentickosť tým, kým je, to, čo z neho ide momentálne, to, čo prežíva, to, čo vníma. Ja hodne teraz tú krásu tej prírody a proste vidím všade zelenú. Dnes som mala zelený obed, ešte aj zelenú som dala na plátno. Takže mala to vlastne tak... Ja som vždy tak úžasnutá nad tou prírodou a dneska večer som 2 hodiny bola pred chvíľou s obsami a presne ten môj úžas a údiv a tú vďačnosť Bohu za to všetko krásne stvorené, teda aj za nás, lebo však my sme všetci z neho stvorení, všetkých nás stvoril. Takže to tak ako pociťujem a najviac to teda fakt najhlbšie a najsilnejšie to pociťujem v tej prírode, keď vidím tie polia a teraz tá žltá repka, modrá obloha, biele obláčiky, ja neviem, taká zelená, potom je tmavšia zelená, vzadu sú ešte tmavšie zelené stromy a proste to je ako... Čo môže byť krajšie? No dobre, takže toto. Tak sa majte krásne. Končím. Idem zjesť krúpicu a pozerať vagabundov na cestách. Čaute.